Milí moji žiaci, dobrý deň. Verím, že už všetci dobre ma poznáte a viete, že som Ľubuša Simendičová, profesorka zemepisu v Starej Pazove. Na minulej hodine sme rozprávali o biosfére. A dnes budeme v tom aj pokračovať. Ale najprv si v krátkosti zopakujeme všetko, čo sme sa naučili o biosfére. Pôjdeme radom a povieme, že biosféra je všetok priestor obývaný živými bytostiami. Prelína sa s atmosférou, ale aj hydrosférou a litosférou. Abiotické faktory vplývajú na rozloženie živého sveta. Voda, pôda, relief, svetlo, teplota a vlažnosť sú abiotické faktory, kým rastliny, živočíchy a človek sú biotické faktory. Na minulej hodine naučili sme sa aj horizontálne rozloženie prirodzených zón od rovníka po póly. Zopakujeme si ich a vieme, že na samom rovníku a vokol neho sú tropické dažďové lesy. Severnejšie sú savany. Ďalej sú nám stepy, púšte, stredomorské alebo inak nazvané subtropické vždy zelené lesy. Ešte severnejšie nám je pásmo lesov. Vlastne najprv máme listnaté lesy a severnejšie sú ihličnaté lesy. Na severe máme tundry. Teraz si tak v krátkosti zopakujeme každú túto zónu. Pôjdeme radom, ako čo sme sa aj učili, a začneme sa od tých tropických dažďových lesov, ktorí sa rozprestierajú v rovníkovom klimatickom pásme. Naučili sme sa, že v Južnej Amerike sa volajú selvas, v Ázii džungľa a v Afrike sú známe ako pralesy. Živočíšny a rastlinný svet je veľmi pestrý. Tu navidíme hlavných predstaviteľov, a to sú bambusy, banánovník, kaučukovník, kávovník, kokosová palma, korenie. A čo sa týka zvierat, tiger, papagaj, anakonda, kolibrík, pitón, šimpanza a iné. Naučili sme sa na minulej hodine aj čo sú to savany. Povedali sme, že sú to oblasti s vysokými trávami a riedko roztrúsenými stromami. V daždivom období je tráva bujná a zelená a v období sucha je žltá a vysušená. Vieme, že savany sa rozprestierajú severne a južne od tropických dažďových lesov. V Južnej Amerike okolo rieky Orinoco sa nazývajú ľaňosy a na brazilskej náhornej plošine sa nazývajú camposy. Tuna sú predstavitelia aj rastlinného, aj živočíšneho sveta savany. Stepy sú oblasti s nízkymi trávami bez stromov. Rozšírené sú v miernom podnebnom pásme, ktoré dostáva malé množstvo zrážok a kde sú zimy veľmi chladné a leta výnimočne horúce. Ale vyskytujú sa aj v tropickom pásme na prechode savany do púšte. V stepi sa vyskytujú rastliny, ktoré sú odolné proti suchu a mrazu. Stepy v Severnej Amerike
nazývajú prérie. V Južnej Amerike pampy, kým v Európe a Ázie stepy a v Austrálii sa známe pod názvom bush. Väčšina prírodných stepí sa premenila na ornú pôdu, teda kultúrnu step. Typické stepné druhy zvierat sú bizón, pásovec, pštros, klokan, emu, zajac, bažant a iné. Naučili sme sa taktiež, aj kde sa rozprestierajú púšte, aj aké sú tam všetko klimatické podmienky. Dozvedeli sme sa, že tunajší rastlinný a živočíšny svet je veľmi chudobný. Typický predstaviteľ rastlín je kaktus. Čo sa týka živočíšneho sveta, tunaj je ťava, líška, škorpión. Ďalej rozprávali sme sa o subtropických, vždy zelených lesov. A vidíme, že tuná rastliny a živočíšny svet je oveľa bujnejší. Tu máme olivovník, pomorančovník, vinič, figu a živočíchy sú napríklad jašter, šarka, cvrček a iné. Zahŕňa oblasť vôkol Stredozemného mora, ale aj časti Severnej a Južnej Afriky, ako aj menšie časti Severnej, ale aj Južnej Ameriky. Tu sú dlhé a teplé leta s malým množstvom zrážok a zimy sú tu kratšie, mierne a daždivé. Listnaté lesy sú prirodzená zóna v oblasti miernej, kontinentálnej, ale aj oceánskej klímy. Opadavý les listnatý má zvieratka medvedia, jelenia, vlka, veveričku a čo sa týka rastlín, aj lipu, aj paprať a taktiež aj napríklad anemonu. Severnejšie od listnatých lesov nachádza sa oblasť ihličnatých lesov a tzv. Tajga. Ihličnaté lesy, ako čo som už povedala, že sa vyskytujú v severnejších a tých hladnejších oblastiach, ktoré sú vzdialenejšie od mora. Tu rastú jedľa, smrek a borovica. A tuna máte zvieratka, ktoré sú typické práve pre tajgy. Tundra sa vyskytuje v tých najsevernejších častiach Európy, Ázie, ale aj Severnej Ameriky a na ostrovoch okolo Antarktídy. Rastlinný a živočíšny svet je tu veľmi chudobný. Tu máme moh a lišejníky, a čo sa týka zvierat, sop, sovica snežná, zajac snežný a iné zvieratka. Celkom na severe, vlastne aj celkom na juhu, sú nám polárne púšte. Antarktický priestor je obývaný zvlášť tučniakmi a vtákmi. Ako predstaviteľa som vám zobrala albatrosa. Kým pri arktickom pobreží žije bielý medveď, ale aj tuleň a mrožie tuná. Videli sme, že prirodzené zóny Zeme súvisia so zmenou klimatických typov v horizontálnom smere. Ale podobné zónové striedanie sa vyskytuje aj na vysokých horách, a to so zvyšovaním nadmorskej výšky. Ak lezieme napríklad na vrch a pohybujeme sa od úpetia až po vrchol, zistíme, že teplota vzduchu klesá.
a zrážok je čoraz viacej. Vietor je tu najsilnejší a pôda je tenšia a chudobnejšia na humus. Menia sa teda prírodné podmienky. A samým tým sa mení aj vegetácia. Vertikálne rozvrhnutie prírodných zón na vysokých pohoriach tu si môžeme krásne všimnúť. Celkom na úpeti v tej najnižšej časti sú nám rastlinné kultúry. Nasledujú listopadné opadavé lesy. Ako sa nadmorská výška zväčšuje, už sa zjavujú ihličnaté lesy. S ešte väčšou nadmorskou výškou máme horské pasienky. A celkom na samom končiari máme večný sneh a ľad na tých vysokých horách. Mám nádej, že ste teraz celkom zdolali aj vertikálne, aj horizontálne rozvrhnutie prirodzených zón. Teraz sa môžeme posunúť ďalej a vyrozprávam vám niečo o ohrozenosti a ochrane živého sveta. Znečisťovanie biosféry je jednou z najškodlivejších aktivít súčasného človeka. Znečisťovanie vzduchu, vody, pôdy, ako aj rôzne ľudské činnosti, ktoré spôsobili všeobecné otepľovanie klímy, zapríčinili aj veľké poruchy v živom svete a často aj jeho masovné vymieranie. Človek navyše nemilosrdne klčuje lesy a ničí jednotlivé rastliny, ale aj živočíchy. Zmenšuje sa rôznorodosť rastlinného a živočíšneho sveta. A je čoraz väčší počet tých ohrozených druhov, ktorým hrozí nebezpečenstvo, že navždy zmiznú z povrchu zeme. Medzi tieto druhy patrí napríklad panda veľká, tiger, medveď biely, nosorožec a bizón. Teraz si, milí žiaci, spolu pozrieme video Vedecké okienko, ktoré nám trochu viacej povie práve o tých ohrozených zvieratách a o biodiverzite. Skúste uhádnuť, čo majú spoločné tieto zvieratá. Tiger, štrkáč, kareta, nosorožec. Kto tipoval, že všetky tieto zvieratá sú ohrozené, mal pravdu. Aj keby sme v našich videách radi hovorili o veselších témach, musíme sa venovať aj takejto vážnej téme, ktorou je strata biodiverzity, teda úbytok rastlín a živočíchov na našej planéte. Keď sme už spomenuli tieto zvieratá, tak len v rýchlosti ukážka toho, ako veľmi sú ohrozené. Tiger. Rok 1950, populácia 3000. Rok 2013, populácia 340. Nosorožec. Rok 1960, populácia 65 tisíc. Rok 2011, populácia 740. A takto by sme mohli pokračovať ďalej a ďalej. Dôvodov, prečo sú tieto živočíchy ohrozené, je veľa, ale najväčšiu zásluhu majú na tom bohužiaľ ľudia. O tom si ale viac povieme neskôr. Najprv si ale povedzme o dvoch veciach. O červenom zozname ohrozených druhov a o tom, prečo by sme mali vôbec ohrozené druhy chrániť. Červený zoznam ohrozených druhov je akási kniha, v ktorej sú spísané rastliny a živočíchy na Zemi a ich stupeň ohrozenia pred vyhnutím. Stupeň ohrozenia je určený na základe nasledovnej stupnice. Najmenej ohrozený, takmer ohrozený, zraniteľný, ohrozený, kriticky ohrozený, vyhnutý vo voľnej prírode a úplne vyhnutý. Smutnou skutočnosťou je, že zo zoznamu približne 105 tisíc druhov je až 28 tisíc ohrozených vyhnutím a tisíc už nenávratne vyhnutých. Ale keďže v zozname nie sú spísané všetky živočíchy sveta, ale iba ich malá časť,
Na skutočný počet vyhynutých živočíchov musíme k tejto tisícke pripísať ešte asi dve nuly. A to vôbec nie je dobrá správa. Prečo by nás to malo trápiť? Veď ľuďom sa na Zemi celkom darí, nie? Ľudí stále pribúda, máme sa lepšie ako kedykoľvek predtým a zdánlivo nám nič nehrozí. Či? Biodiverzitu si môžete predstaviť ako sieť, v ktorej všetko so všetkým súvisí. Rastliny a živočíchy sú závislé jeden od druhého a žijú vo vyrovnaných vzťahoch. Problém nastane, keď sa jednotlivé oká začnú narúšať a živočíchy miznúť. Ak zmizne povedzme jeden alebo dva organizmy, sieť si udrží svoju pevnosť. No ak ubúdanie pokračuje, v sieti vznikajú trhliny, klesá ekologická rozmanitosť a to začne ovplyvňovať ďalšie a ďalšie organizmy. Aj keď sa vám to možno nezdá, človek je tiež súčasťou tejto siete a vyhynutie každého živočícha sa ho priamo či nepriamo dotýka. Ako sme si už povedali skôr, za úbytok biodiverzity môže človek svojou činnosťou. Hlavne intenzívnym poľnohospodárstvom a lesníctvom, rybárskou činnosťou, prehnaným zaberaním zeme pre svoj život, ale aj znečistením prostredia a dopravou. Mnohí ľudia si uvedomili, že je toto veľkým problémom. A preto sú vo svete založené početné organizácie, ktoré zapojili sa do ochrany živého sveta. Vo všetkých štátoch sú jednotlivé územia vyhlásené za národné parky alebo prírodné rezervácie s prísnymi ochrannými režimami. Takýmto spôsobom sa zachováva to, čo je najhodnotnejšie na našej planéte. Milí žiaci, boli sme veľmi usilovní na tejto hodine. Naučili sme sa, vlastne prvo sme zopakovali, čo je to biosféra. Čo všetko vplýva na rozmiestnenie rastlín a zvierat. Taktiež naučili sme sa aj vertikálny rozvrh rastlinného a živočíšneho svetu. Porozprávali sme sa aj o ohrozenosti a ochrane živého sveta. A týmto nielen, že sme zakončili látku prichystanú pre dnes, ale vlastne týmto je zakončené aj plánované učivo pre 5. ročník základnej školy. Na konci chcem vám, milí žiaci, povedať, že som veľmi pyšná na vás, že aj v tejto ťažkej situácii ste sa nevzdali, ale usilovne ste pracovali a nadobudli nové vedomosti. Nie iba zo zemepisu, ale aj z ostatných predmetov. Pred vami sú teraz prázdniny, ktoré mám nádej, že krásne strávite. Ale ako aj mnohokrát predtým, tak aj dnes. S vami sa rozlúčim s vetou, zostaňte mi zdraví a usmiatí.